Keby som sa mohol na chvíľu vrátiť v čase a povedať niečo svojmu mladšiemu ja, neboli by to motivačné reči, ale boli by to dôležité a podstatné veci, ktoré by mi ušetrili roky frustrácie. Ahojte a vitajte späť na mojom kanáli. Ja som František Mareta a toto je 15 vecí, ktoré by som povedal svojmu mladšiemu ja. Sú to veci, ktoré som potreboval počuť vtedy, keď som mal pocit, že stojím na mieste. Nie si pozadu, len ideš inou cestou. Dlho som mal pocit, že ľudia okolo mňa niekam smerujú, len ja stojím na mieste, teda sedím. Dnes viem, že som sa porovnával s ľuďmi, ktorí mali úplne iný štart, možnosti a život. To, že ideš pomalšie, neznamená, že ideš zle. Nemusíš mať odpovede hneď. Spoločnosť vytvára obrovský tlak na to, aby si mal vo všetkom jasno. Pravda je, že veľa ľudí to nemá vyriešené, len to dobre maskuje. Nemusíš 15 vedieť, čo chceš robiť celý život. Ak na niektoré otázky nemáš odpovede, je to úplne v poriadku, na všetko príde vhodný čas. To, že je niečo ťažké, neznamená, že je to zlé. Veľa vecí v mojom živote bolo náročných. Nie pohodlných, nie príjemných. A presne takéto chvíle ma naučili najviac. Keby som si skorej uvedomil, že takéto veci nie sú trest, ale súčasť cesty, ušetril by som si veľa hnevu. Nemusí sa neustále porovnávať s ľuďmi okolo seba. Keď sa porovnávaš s ľuďmi okolo seba, vždy nájdeš niekoho, kto je ďalej. No nepovie ti to pravdu, ako ďaleko si sa posunul ty sám. Sebavedomie nepríde, kým nezačneš konať. Dlho som si myslel, že najprv musíš mať sebavedomie a až potom skúsiť niečo nové. Tak to bolo s cvičením aj s natáčaním videí. Lenže je to presne naopak. Najprv urobíš krok, aj keď sa bojíš, a až potom príde pocit, že to nakoniec aj tak zvládneš. Tvoje slabiny z teba nerobia menej hodnotného človeka. Každý má niečo, s čím bojuje, len nie každý to ukazuje. Dlho som mal pocit, že moje slabiny ma definujú. Dnes viem, že ma nedefinujú, práve ma naopak dotvárajú. Vďaka ním som objavil silné stránky a tie som začal rozvíjať. Zlé dni neznamenajú zlý život. Ak máš ťažký jeden deň, neznamená to, že máš zlý život. Jeden zlý deň neznamená, že zlyhávaš. Disciplína ťa zachráni vtedy, keď motivácia nepríde. Motivácia je super, keď je, ale často nepríde. To, čo ťa reálne drží v pohybe, sú malé veci, ktoré robíš aj vtedy, keď sa ti nechce. Obyčajná disciplína. Keby som robil veci len vtedy, keď sa mi chce, tak by som veľký pokrok neurobil. Dôležitá je disciplína viac ako motivácia. Nečakaj, kým budeš pripravený. Ten pocit, keď si povieš, že si pripravený, väčšinou nikdy nepríde. Ideálny čas neexistuje. Príde len moment, keď si povieš, buď to skúsim teraz, alebo nikdy. Nie všetky kamarátstva vydržia navždy. Nie preto, že by si urobil niečo zlé, ale skrátka, že ste sa posunuli každý imam. Ľudia do života prichádzajú a odchádzajú a je to úplne v poriadku. Nemusíš všetko zvládnuť sám. Byť silný neznamená, že všetko musíš v sebe dusiť. Kvôli svojmu zdravotnému handicapu veľa vecí nedokážem a musím popýtať o pomoc. No to zo mňa nerobí neschopného a menej cenného človeka. Požiadať o pomoc je tiež sila. Nauč sa hovoriť nie bez výčitiek. Ak povieš áno niečomu, čo v skutočnosti nechceš robiť, hovoríš nie sebe a svojim cieľom. Nastaviť si bariéry nie je sebectvo a chrániš si tak svoj pokoj. Oddych nie je odmena, je súčasť cesty. Oddych nie je niečo, čo si musíš zaslúžiť. Že až keď niečo splním, vtedy môžeš vypnúť. Bez oddychu často nedosiahneš svoj vytúžený cieľ, len sa skorej vyčerpáš a nedosiahneš to, čo tak veľmi chceš. Chyby sú súčasťou cesty. Je to jediný spôsob, ako sa niečo naučiť. Chyby nerobí len ten, kto nič nerobí. To, že nie si tam, kde chceš, neznamená, že tam nikdy nebudeš. Veľa ľudí sa vzdá tesne predtým, než by sa veci začali hýbať. Aj tento môj kanál je toho príkladom. Sám viem, že ak nebudem aktívne točiť, nikdy svoj cieľ 100 000 odberateľov nedosiahnem. Len poctivou a tvrdou prácou a pravidelnosťou sa to môže podariť. Ak máš pocit, že stojíš na mieste, buď trpezlivý a vytrvalý. Nezabúdaj, ak si z tohto videa zobral len jednu vec, tak to celé malo zmysel. Ďakujem pekne za spätnú väzbu a vidíme sa na budúce. Čau!